Vždy vždy pod večným radom, lenivo viedli by rozhovor. Časom tak chladno býva v duši, až chodíš ako zamrznutý. Hrdle ťa vlastná slina dusí, nevieš čo robiť, si to ty. A zrazu teplé, dobré slovo, povie ti kto si z nenazdania. A ja som od dobrého slova, spokojná, celkom šťastná život. Vážené dámy, vážení páni, milí naši hostia, prajem vám príjemný dobrý deň. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ako aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď vy, vážení darcovia krvi, preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Vítam pani riaditeľku územného spolku Slovenského Červeného kríža Žiary nad Hronom, pani Alicu Hefkovú. Viceprimátorku mesta Žarnovica, inžinierku Alenu Kazimírovú. Prednostu obecného úradu v Horúši Hamroch, pána Petra Gregora. Doktorku Annu Rosenbergovú, členku územnej rady Slovenského Červeného kríža Žiary nad Hronom. Pani Annu Mašičkovú, predsedničku miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Žiary. Pani Evu Zliechovcovú, členku miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Žarnovci. Pána Mariana Fronta, pracovníka Slovenského Červeného kríža v Žiari nad Hronom. Thank you.
materskej školy aj učiteľov. Ja im ďakujem za pekné vystúpenie a myslím, že si to zaslúži. Ešte trochu potlesku. Ďakujem. No a teraz už pristúpime k tej najdôležitejšej časti dnešného stretnutia, a to je odovzdávanie ocenení. Pani riaditeľka, predstavujem vám našich hostí, darcov krvi, s ktorými sa dnes stretávame pri príležitosti ich ocenenia a odovzdania zlatej, striebornej a bronzovej plakety doktora Janského za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Predstavujem vám aj prvodarcov, tých, ktorí v roku 2018 prvýkrát darovali svoju krv. Stále som milou tradíciou, že každoročne za RD roka zakávame dočenie nášho regiónu, nášho mesta, kultúrnej sieni, príde po udržitosti, keď sa odovzdávajú plakety, Janského plakety a stretávame sa vlastne aj s prvodarcami. Kvapka krvi, poviete si maličkosť. Pokiaľ v živote sme o nejakú prišli a nič sa nestalo. Ale sú chvíle, keď práve kvapky rozhodujú o živote. Vieme, že krv je zácna tekutina. Nie všetci zdraví ľudia sú však ochotní darovať krv tým, ktorí ju potrebujú. Nie každý to dokáže tak ako vy. Ste prípadom pre ostatných. Preto vám, vážení darcovia krvi, za vaše humánne činy vyjadrujem svoju hlbokú úctu, obdiv a vďaku. Prajem vám, aby ste ešte dlho okolo seba rozsievali krásu, porozumenie a ľudské dobro. Aby ste mohli byť hrdí na to, akú stopu ste život za sebou zanechali. Pretože kým svetom bude, budú aj ľudia odkázaní na pomoc a ja pevne verím, že sa vždy nájde ľudia, ktorí budú nesne pomáhať. Človek hľadal a objavuje život a krásu v živote. A ja vám úprimne želám. Užívajte plným dúškom jeho krásne slnečné dni, nech po celý život vás prevádza pevné zdravie, a nech ako povedal grécky filozof Platón, starajú sa o šťastie iných, nakladajte svoje vlastné. Príjmite naše úprimné, ďakujeme. Dnešný všedný pracovný deň je pre nás všetký sviatočný dňom. Je pre nás sviatkom preto, lebo máme možnosť stretnúť sa s nevšednými ľuďmi. Ľudia, ktorí sú ochotní darovať iným ľuďom časť svojho tela, a to bezplatne a ešte k tomu neznámym ľuďom. Rozhodne nie sú všetkými ľuďmi. Osobitne vítam medzi nami prvodarcov, ktorí tento rok našli odvahu a ešte po prvýkrát darovať krv a dúfam, že nie posledníkrát. Vážení hostia, v rukách držím pamätnú knihu mesta, ktoré máme z dnešnej slávnosti zápis tohto znenia. Pamätný zápis napísaný pri príležitosti odovzdania plakiet doktora Jana Janského za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Sú tu napísaní darcovia, ktorí dnes obdržia zlatú, striebornú, bronzovú plaketu a zároveň tu máme aj zápis pre prvodarcov. Poprosím pani Tatianu Barčanovú z Hoduše Hanov. Thank you.
ďalším paketov doktora Jaského za 20-násobný odber bez prístupových operatórií je dnes ocenený pán inžinier Peter Prudkaj. No a za 30-násobný bezpríspevkový odber krvi zlatou plaketou doktora Jaského budú dnes ocenené dve dámy. Pani Dana Kribišová zo Žarnovice a pani inžinierka Jana Juráková ešte zo Žarnovice. Na ktorom ste prevzali ocenenia za vaše bezpríspevkové darcovstvo krvi sa blíži k záveru. Ale aby sme neodišli len tak smutní, aby sme odišli v takej priateľskej atmosfére, aby ste ešte raz počuli nejaké slova vďaky, slova povzbudenia. Ja by som teraz poprosila pani viceprimátorku a pani riaditeľku o slávnostný prívitok a zároveň pracovníka Slovenského Červeného kríža, pána Fronka a pána Peťa Gregora ako prvodarcu, aby nám pomohli otvoriť tieto šampanské. Máme tu zástupu teda pána prednostu, že by sme mu dali ako aha, chlapovi, mužovi slovo na prívitok. Slovo? Aha. Takže vy, áno, alko, tu je toto. Toto je nealko. Áno, áno, viete vám. Ops. Alko je toto, hej, aby ste sa nepomielili. Alko, ako ste... Nie. Bolo už povedané to, ďakujem, ale samozrejme ešte raz. Hlavne veľa zdravia, lebo keď budete mať to zdravie, tak budete môcť ísť ďalej darovať tú krv a pomáhať tým ostatným. Takže veľa zdravia, veľa šťastia, v osobnom živote veľa úspechov a ďakujeme. Pani riaditeľka, ešte ty môžeš. Ja sa pripájam. Veľa zdravia, šťastia, keď sme tak u koncu roku. Tak vám všetkým prajem, aby ten budúci rok bol lepší ako tento a aby sme sa ešte stretli v budúcnosti niekde. Tak všetkým, aj vašim rodinám, hlavne veľa zdravia. Na zdravie. To si múdry povedal, láska si nájde spôsob, ako sa prejaviť. Darcovstvo krvi je jedným z takýchto spôsobov. A ja vám mene nás všetkých prajem, aby ste krv a lásku vždy vedeli rozdávať. Želám vám hlavne veľa zdravia a ešte pekný zvyšok dnešného dňa a niekedy opäť dovidenia v našej obradnej sieni.